Vo svete veľmi často prevláda taký názor, ktorý je zlý názor o tom, aký je Boh. Že Boh je krutý, že Boh sa hnevá, že Boh nás trestá, že Boh je vlastne zlý Boh. Táto nepríjemná propaganda, ktorú šíri Satan, samozrejme poškodzuje obraz Boha, ale aj zabráňuje ľuďom mať skutočný, reálny a dobrý vzťah s Bohom. A preto ja by som chcel povedať, že Boh nie je taký, ako ho často vykresľujú niektoré náboženstva, že Boh je zlý, krutý a nemilosrdný, ale naopak. Boh je dobrý Boh. Boh plný lásky, dobroty a milosrdenstva. Je všade v Novom zákone je napísané, že Boh poslal Pána Ježiša Krista na tento svet, aby nám dal milosť. Milosť na všetky naše hriechy. Milosť na všetko zlé, čo sme urobili. Pán Ježiš zaplatil, aby sme my mohli dostať milosť. Boh nie je nespravodlivý. On nám nedáva milosť preto, lebo jednoducho prižmúri nad našimi hriechmi, ale za naše hriechy bolo zaplatené a zaplatené veľkou cenou, a to životom Pána Ježiša Krista na kríži. A naša úloha je spoznať Boha, aký je dobrý, akú nám dáva milosť a lásku a prijať to do svojho srdca. Ale Božia milosť má aj ďalšie rozmery. Božia milosť nie je len o tom, že máme odpustené hriechy, že máme odpustené všetko zlé, čo sme urobili a môžeme ísť do neba. Ale Božia milosť má aj taký rozmer, že skrze Božiu milosť môžeme vojsť do víťazného života na tejto zemi. Pretože, ako sa píše v Božom slove, Božia milosť nás uschopňuje, alebo Božia milosť nám dáva schopnosti a silu presadzovať Božie kráľovstvo vo svojom živote. Pretože ten, kto prijal milosť a lásku Pána Ježiša Krista do svojho srdca, tak ten už nechce hrešiť. Taký človek už má v srdci iné túžby. Túžbu páčiť sa Bohu. Túžbu robiť všetko podľa vôle svojho Spasiteľa. A taký človek, ktorý prijal milosť Pána Ježiša Krista do svojho srdca, taký človek vie milovať Boha, slúžiť mu a vie si budovať svoj život a svoje manželstvo a svoje okolie na obraz Pána Ježiša Krista. To znamená, že to bude manželstvo a život plné milosti, dobroty a lásky. Ale je tu jeden veľký problém. A to je problém, že veľa náboženstiev bráni ľuďom, aby prijali milosť Pána Ježiša Krista, lebo v Efežanom, ale aj v Rímanoch sa píše, že milosť musíme prijať ako dar, bezpodmienečne. Musíme ho prijať ako dar. Milosť Pána Ježiša Krista sa nedá ničím zaslúžiť. To sa nedá nejako odpracovať. To sa nedá zaslúžiť ani žiadnymi náboženskými rituálmi, ani žiadnymi náboženskými omšami. Milosť Pána Ježiša Krista je nezaslúžený dar. Keby sme si dali do umelej inteligencie, že otázku, čo je milosť, tak tá by nám odpovedala, že je to nezaslúžená Božia priazeň. A je to pravda. Takže náboženstva, ktoré podmienujú Božiu milosť nejakými náboženskými výkonmi, náboženstva, ktoré podmienujú prijatím Božej milosti, nejakými zásluhami, že človek si musí zaslúžiť Božiu milosť. Tieto náboženstva nekážu čisté evanjelium, lebo evanjelium je zadarmo, je to dar a tak sa to aj musí prijať. A človek, ktorý prijal milosť Pána Ježiša Krista, potom môže rozvíjať svoj život, môže rozvíjať svoj vzťah s Bohom a môže rozvíjať svoj vzťah aj s inými ľuďmi. Tí ľudia, ktorí prijali Božiu milosť, vedia aj dávať milosť. A to, čo potrebuje tento svet potrebuje nie pomstu, nie vendetu. Tento svet potrebuje ľudí, ktorí prinesú na túto zem Božiu milosť, odpustenie,
pretože východisko z tejto krízy morálnej aj ľudskej, ktorá je teraz vo svete, východisko je, že ľudia musia prijať Ježiša Krista, musia prijať to, čo Ježiš priniesol skrze kríž na tento svet. A ako je napísané v Jánovi 3:16, Boh neprišiel na tento svet, aby nás súdil, aby nás odsúdil. Ježiš neprišiel na tento svet, aby nám prikázal nejaké náboženské rituály, skrze ktoré by sme vedeli prijať milosť. Ježiš prišiel na túto zem na to, aby nám priniesol milosť okamžitú, bezpodmienečnú a naša povinnosť je iba jedna. Prijať to s vierou. Viera v Ježiša Krista nie je taká viera, že verím, že nejaký Ježiš existoval, ale ja verím. Moja viera v Ježiša Krista je taká, že Ježiš zobral na kríži moje hriechy. Ježiš zobral na kríž môj trest za moje hriechy. A Ježiš mi priniesol generálnu milosť na všetko zlé, čo som urobil. A ja teraz viem, čo som dostal a som plný vďačný Ježišovi Kristovi. Som plný lásky voči Pánovi Ježišovi Kristovi a slúžim mu rád a budem mu slúžiť do konca života. Amen.